Keď Pán Boh, 19. verš, keď Pán Boh utvoril z hliny všetku polnú zver a všetko nebeské vtáctvo, priviedol ho k Adamovi, aby videl, ako by ho nazval, lebo ako nazve živú dušu, tak je doslovne, tu máte, Hádam nefeš haja, také bude aj jej meno. Teraz 2 verše len preletíme tieto, lebo v tomto 19. Boh dáva akoby podnet Adamovi, aby pomenoval, a v 20. sa to uskutoční, takže to iba preletíme. Vy viete, že meno je identita. Už sme sa o tom bavili, nebudem sa k tomu vrácať. Meno znamená identitu. Ono to bežne znamená. Keď ma niekto nazve krstným menom, tak asi volá mňa. Alebo keď je ešte tu niekto, kto sa takto volá, tak jednoducho to môže znamenať aj jeho, ale to meno, preto je oslava Božieho mena veľmi dôležitá, lebo ide o identitu. Či my veríme v takého Boha, ktorý sa zjavil, alebo ide o Boha, ktorého my sme si vytvorili. A to sa nazýva modla. Preto meno, identita je iba jedna práva. Adam pritom nenachádza, ako sme si už povedali, svoju vlastnú identitu, nenachádza nič sebepodobné, čom by sa našiel. Potrebuje pomoc, ktorá sa bytostne týka jeho identity. Iba Božia pomoc, narodiť sa z hora, alebo ak chcete Kristus, pre ktorého sme stvorení, Kolosanom 1.16, iba toto je naša pomoc. V konečnom dôsledku aj Panna Mária, nech sa mi stane podľa tvojho slova to, čo sme si povedali, je veľmi dôležité, kto ju zatienil, Boží duch, kto bol pomoc, čoho zviditeľnením je ona, ktorá sa stala Matkou Božieho. Viete, to sú úžasné veci. Ja neviem, mariánsky ctiteľ, keď by sme sa vedeli vžiť do toho a byť pravý mariánsky ctiteľ, alebo pravý mariánsky ctiteľ znamená povedať, nech sa mi stane podľa tvojho slova. Povedať ako v Káne, všetko, čo vám povie, urobte. Robiť tak, ako ona, hoci nerozumela, všetko uchovala vo svojom srdci a rozmýšľala. Zostávala v tom slove. Nechala siať. 20. verš. A nazval Adam menom všetok dobytok, všetko nebeské vtáctvo a všetku polnú zvor. Ale pomoc, ktorá mi mu bola podobná, nenašiel. Možno tak, aby sme odľahčili, je naozaj pekné a niekedy aj obdivuhodné, aj zábavné, chov všelijakých domácich miláčikov, ale nikdy nám toto nepomôže nájsť seba samých. Nájsť seba samých. Zajímavé je tu slovo maca. Maca je zrknekdo, tu na konci, lebo toto slovo znamená to, čo my máme, nenašiel. Nenašiel. Nájsť, vyniesť nekvasený chlieb. Maces, poznáte maces? Z toho je vlastne toto slovo maces je slovo maca. Ale v pôvodnom význame to znamená nájsť, vyniesť. A jak to súvisí s chlebom? Kto pozná niečo alebo počul o tzv. Afikomene? Povedz nám to všetko. Vyniesie sa od pesachového stola kus maci a potom sa to hľadá. Je vynesený mimo stola. Áno. Čiže hľadať súvisí práve s tým macesom, lebo prostredná časť práve toho, ktoré sa nazýva tá časť afikomen, toho nekvaseného chleba, čo pri slávení Paschy sa ukrie mimo, aby sa hľadalo. Lebo v Biblii znamená, prečo je nekvasený? Lebo kvas prirodzene privádza skazu, sa skôr pokazí. Nekvasené vydrží veľmi dlho. A dá sa povedať, že iba jeden je tu úplne neskazený na tejto zemi, bol Ježiš, Mesiáš, ktorý je predpovedaný, ktorý je ohlasovaný. A vlastne tento afikomen, on znázorňoval práve jeho. Čo je neskazené? Jeho sa držať, ním sa živiť, toto prijímať. Nájsť tento nekvasený chlieb znamenalo nájsť Mesiáša. Od začiatku Boh všetko oznamuje a práve za
významom týchto slov je úžasné obrazy, ktoré potom sa vám začnú celkom spájať a všetko so všetkým súvisieť. Samozrejme, že my to nedokážeme až tak tlmočiť. 21. verš. 25 veršov má 2. kapitola. Tu Pán Boh dopustil na Adama tvrdý spánok a keď zaspal, vybral mu jedno rebro a jeho miesto zaplnil mäsom. Tak tento verš, pri tomto verši by sa mali zastaviť všetci lekári, ktorí privádzajú narkózu na pacienta, lebo tu majú svoj pôvod, keď Pán Boh dopustil na Adama tvrdý spánok a vlastne vybral mu rebro. Samotný tento verš začína vajafel, je od slova nafal a znamená upadnúť, padnúť, dopustiť, zhodiť, zlíhať, aj zahynúť. To všetko obrazy alebo slová, pojmy, ktoré si píšeme, sa nachádzajú pri tomto slove Biblii. To nie je tak, že z nejakého slovníka. Sú preložené takto aj v našej, aj iných Bibliách. Tardema, len si prejdeme tieto slová, radám je omráčiť, ochromiť. Vysvetlíme aj, prečo si len spomíname. Práve pri týchto textoch, veršoch sa spomína to slovo tardema, radám, omráči. Napríklad Abraham upadol do hlbokého spánku alebo bol omráčený akoby do bdenia toho. Samozrejme, nájdete tu v týchto veršoch aj, že sa spomína negatívne. Aspoň jedno si spomenieme, napríklad príslovie 19.15. Príslovie 19.15. Hovorí toto. Lenivosť pohržuje v spánok hlboký a ťarpák bude hladovať. Lenivosť pohržuje spánok hlboký. To je text, ktorý máme v našom katolíckom preklade. Takže spomína sa aj negatívne. Grécky ekvivalent toho slova radám je extázis. Poznáte udalosť, keď v 11. kapitole 5. verši Peter Jeruzaleme vysvetľuje, čo sa vlastne stalo, ako Boh na neho dopustil akoby isté videnie, keď videl to, čo sa v 10. kapitole skutkov, že je poslaný do Jope, hej, to všetko, čo poznáme, do Kornelieho domu k pohanom. Ostatní sa čudujú, že ak to tam mohol ísť. Lebo pre Židov znamenalo vstúpiť medzi pohanov a jesť s nimi, automaticky sa znečistiť. Ale Kornelius na začiatku 10. kapitoly je opísaný, že bol muž bohabojný a nábožný. Čo znamená, že sa snažil žiť podľa Božieho zákona. A Boh mu potom Petrovi povie, to, čo som ja očistil svojim duchom, tak ty nenazývaj nečistým. A hovorí tam o isté extázi, slovo sa používa, alebo slovo upadnutie do toho spánku, alebo vízie, bdenia. Sú dva druhy Biblii akoby hlbokého mračenia. Prvé je od Boha, to je to videnie, extáza. Ján, celá kniha Zjavenia je také videnie. Zaujímavé je, že ináč je veľmi dôležité v Biblii rozlišovať, čo je videnie, vízia, omráčenie, akoby sen. Keď budete čítať udalosti na vrchu Tábor pri premenení Pána, tak tam je dôležité si všimnúť, že Ježiš im nepovie im, nehovorte o tejto udalosti nikomu, ale nehovorte o tomto videní nikomu. To bolo videnie. Videnie znamená pravdu, ktorú Boh akoby poukazuje to, čo sa stane na konci vekov. Ale nehovorí o udalosti, všimnite si to v Biblii, aj v slovenskom preklade, ale o videní, vízii. Veľmi dôležité rozlišovať to. A druhý druh toho hlbokého omráčenia je zapričinené otcom lží, napodobňovateľom, ktoré je v Biblii nazvaná slepota, nebedlivosť a podobne. Znova v liste apoštola Pavla Rímanom v 11. kapitole 8. verši čítame toto. Boh im dal ducha tvrdého spánku, oči, aby nevideli
a uši, aby nepočuli až do dnešného dňa. Boh im dal ducha tvrdého spánku. Niekedy Boh zviditeľní, tak ako v ráji zviditeľní to, čo zasial diabol. Aby sme zbadali, že sme slepí. A keď si to nepriznáme, to je náš problém. Ale Boh to zviditeľní, lebo cez to zviditeľnenie my môžeme spoznať, ako sme na tom. Boh zviditeľní aj zlo, aby sme zbadali, ako sme na tom. Vajíšan, jašen, to je to, čo konečne znamená spánok. Tam to všetko bolo dopustil, omráčil a tu sa dostávame k slovu spánok. Oslabnúť, stmavnúť, spať. Spojené so slabosťou a neúčinným správaním, dá sa povedať, že môžeme hovoriť o nepoužiteľnosti alebo ľahkej manipulovateľnosti a necitlivosti na bolesť. Preto tá narkóza. A spomína sa v tých veršoch, ktoré máte tam. Dobre si to je prezrieť, je to o Božom slove, aby sme videli súvislosti v celom Božom slove, vo všetkých knihách, ktoré sa napríklad toto slovo spomína. Micaleotaiv a vybral mu jedno rebro a jeho miesto zaplnil mesom. To Micaleotaiv celá je od slova celá, to je túto slovo, a znamená doslovne bok, alebo strana. My to prekladáme ako rebro, dá sa aj ako doska komora. Dá sa povedať, že ženskosť znamená akoby jeho bok, aby boli nakoniec jedno, ako som spomínal, tie párové orgány. Doslovne toto slovo znamená celá, to, čo podopiera alebo drží. Zajímavé je, že Exodus 25-26 aj strana bohostánku alebo chrámu je nazvaný týmto pomenovaním. Lebo vy ste chrámom Ducha Svätého. A vlastne celý tento obraz, Boh učí vždy to isté, jednak na obraze chrámu, jednak na človeku, jednak na tom všetkom neustále sa to opakuje. A potom je slovo vaisegor, zaplnil mesom. Čo je pre nás dôležité, nebudeme všetko rozoberať, všetko sa nedá, aby sme to všetko dokázali stráviť, ale nemôžem sa vyhnúť jednému slovu, že to miesto zaplnil mesom a to slovo je tam basár. Basár znamená doslovne meso, prekladáme ako telo, ale toto sa v prvom rade celej Biblii prekladá ako prehlásenie, ohlásenie, zverejnenie, zvestovanie. To je to slovo, ktoré má grécky ekvivalent evangelion. Evangelium. A teraz je otázka. Blahozvesť, všade nájdete aj v našom preklade Starý zákon, predovšetkom u Izaiáša, blahozvesť je besara. To je od slova basár, telo. A teraz je otázka, čo majú spoločné telo a evanjelium? Blahozväzť, radosná blahozväzť a telo. Čo majú spoločné? Jak sa to dá spojiť? Čo to viditeľné hovorí o akom neviditeľnom? Prečo je to tak? A zdá sa žiadna veľká veda, lebo telo je, predovšetkým myslíme na to, čo vidíme, to je, vnímame ako telo, kožu a podobne. Poukazovať, preukazovať niečo, keď ščerveniem, tak znamená, že som nazlostený. Keď sa niekto usmieva a vidí človek, že úprimne sa usmieva, že má taký nádherný úsmev a srdečný, vidno, že jeho srdce plesá, ktoré ja nevidím. Jeho duša plesá. Keď niekto smutný, znamená, že ho niečo bolí, že jeho duša je ubitá, bolestná, ja neviem, plače. To telo ukazuje, zviditeľňuje to, čo my prežívame vo vnútri. A vlastne, keď to je ten istý základ pre evanjelium aj pre telo, tak my si môžeme pritom uvedomiť jednu ohromnú pravdu. A tá pravda by znela takto. Ohlasovanie evanjelia nikdy nie je ohlasovaním evanjelia, ak nie je realizované viditeľným životom. Nikdy. Evanjelium to nie je niečo, čo ja alebo niekto iný vám povie.
Evanjelium je predovšetkým to, že iný bude vidieť. Prvé, čo Boh povie v Biblii, je čo? Vajomer Elohim Jehi Or, Vajehi Or. Povedal Boh, nech je svetlo a bolo svetlo. My máme byť svetlom. Včera som dostal takú otázku. Prečo iba niektorý Boh pripustil k, povedzme, izraelský národ k tomu, že v dejinách boli takí exkluzívni. A som hneď upozornil, že oni nie sú exkluzívni. Oni dostali poslanie, v ktorom zlíhali. Zlíhali v tom, lebo cez nich Boh chcel ukázať celému svetu, o čom je tento život. Aby sa každý pýtal a pozeral na nich a povedal si, o tom je život, čo oni žijú. Toto bolo na začiatku, keď Ježiš vystúpil na nebesia a tí, ktorí mu uverili, žili tak, že iní sa pýtali, ako je možné, že oni sa tak milujú. Ako je možné, že sú schopní takto žiť. A tu sa neustále dostávame k tomu, že iné evanjelium nie je. To nie je iba nejaká informácia, iba nejaká správa, iba poukázanie, že Ježiš za nás zomrel a raduj sa, ale to je prežívanie toho. Telo je zviditeľnením, prehlásením toho, čo sa žije. Preto je dôležité aj takéto vnímanie toho všetkého, čo nám hovoria prvé slova a prvé kapitoly Biblie. Na týchto miestach nájdete Genesis 6.13, Žalm 40, kde sa toto slovo nachádza. Ďalšie slovo je veľmi dôležité. Tachatnach je od slova tachat, to je to posledné slovo v tomto verši. Nájdete ho aj Genesis 1.7, keď vody pod oblohou, ono sa to prekladá aj ako pod, aj na miesto. Čo nás zaujíma, je grécky ekvivalent anti. My väčšinou chápeme antipol, že je opačný pol, že je niečo proti, ale pôvodný význam predovšetkým tohto hebrejského slova tachat znamená na miesto. Na miesto. Antikrist v hebrejčine sa povie Mašiach tachat. A to je na miesto Mesiáša. V druhom liste Korinťanom, 11. verši, 11. kapitole, druhý list Korinťanom, 11. kapitola, 3. a 6. verš sú tieto slová. Bojím sa však, aby sa vaše zmýšľanie neskazilo a neodchylilo od úprimnej a čistej oddanosti Kristovi, ako keď had zviedol Evu svojou lstivosťou. Apoštol Pavol tu spomína nejaký mýtus o Eve. Lebo vy spokojne znesiete, keď niekto príde a hlása iného Krista, akého sme my nehlásali, alebo príjmate iného ducha, akého ste nedostali, alebo iné evanjelium, aké ste neprijali. A ja si myslím, že som neurobil o nič menej ako veľkí apoštoli, lebo ak som vo svojom vyjadrovaní neobratný, poznaní nie. Veď sme vám to všetko a všetkým ukázali. Iný Kristus. Ježiš povie, a apoštol Pavol na to upozorňuje, prídu mnohí a povedia, ja som Kristus. A mnohí si myslia, že Ježiš to hovoril tak, že prídu iní a budú hovoriť o sebe, že ja som ten Ježiš, Mesiáš. A apoštol Pavol a Ježiš nehovorí o tomto. On hovorí, že budú sa hlásiť, ale už to bude iný. A my musíme dávať veľký pozor a nasledovať Ježiša toho, ktorý skutočne sa zjavil, ktorý je skutočný Ježiš, nie iný. Hoci ho tak budeme volať. Ale keď naše postoje nebudú jeho postojmi, keď naše zmýšľanie nebude jeho zmýšľaním, je to iný. To je už naša modla. Aj keď sa nazývam kresťan, aj keď ho spomínam Kristus, aj keď neviem čo, je to iný, keď nezodpovedá tomu, ktorý sa zjavil.
antichrist, namiesto toho pravého niekto iný. My si to hovoríme však v súvislosti s tým, že keď Boh z boku, alebo z boku toho Adama vybral tú kosť, ku ktorej ešte prídeme, tak jeho namiesto toho, na to prázdne miesto, ako výsledok po odobratí kosti, Boh zaplňa mesom. Je slovo basár. A tam je obrovské posolstvo, lebo o chvíľu prídeme k tomu, že kosť znamená telo a viete, aj keby som mal neviem aké svaly, keď mi niekto poláme kosti, môže mať svaly a neviem aké mäso. Absolútne nevládny. Kosť znamená silu, moc. A preto Ježišovi nebola zlomená kosť, lebo je pravý Boh a jeho moc nemohol nikto hroziť. Jeho moc sa nedala zlomiť, lebo je to Božia moc. A zaplnil mesom a meso, predovšetkým meso, každé meso, sval znamená krv, tam sú žily, tam je riečisko, je neskutočne veľké. A krv znamená evanjelium, my sme vykúpení krvou baránka, tak ako v prípade Adama, tak aj na Golgote, v prípade Ježišovom. To isté sa stalo, jeho bok prebodli, vyšla krv a voda. Takisto zaplnil mesom, zaplnil vlastne, toto je radosná zvesť. To je to, čo sa ohlasuje basár, to meso, ale aj zviditeľnenie tej Božej lásky, ktorá sa prejavila až tak ďaleko. Aby napokon dvaja boli jedno. Aby nielen muž a žena boli jedno, ale aby Boh a človek bol jedno. Vždy je to o tom. Okrem toho, od začiatku sa oznamuje aj to, že nie celé telo Mesiáša je jeho nevesta, iba zvyšok. Tí, ktorí sú postavení do Božej moci, lebo tá kosť znamená Božiu moc. Nie celé telo Mesiáša je jeho nevesta. Na druhej strane nevesta má dve rovnocenné strany, prirodzenú a tú, ktorá bola planá. To je slovník listu Rimanom 11. kapitole, alebo diva, obrezaných a neobrazaných. Nie Žid, nie kresťan, ale ten, kto sa klania v duchu a pravde. Nový človek. Môžeme si to nazvať ako chceme, ale keď nie je nový človek, mu nepomôže, že je Žid, ani to, že je kresťan. Nový človek. Ohlasovanie evanjelia nespočíva v reči, ale prejaví Božej moci.